tejto chvíli sa nám v Banskej Bystrici začal duel 15. kola hokejovej typoz extraligy medzi týmami HC Molakobet, Banská Bystrica, HK Duchla, Ingema, Michalovce. Banskobystričania dnes v bielej farbe dresov v rámci prvej tretiny útočia na našich obrazovkách. Sprava doľava, Michalovčania, tí sú tmavomodro-oranžoví a v rámci prvej tretiny útočia na našich obrazovkách zľava doprava. Samozrejme, legionárska formácia domácich nemôže na dobej plochy chýbať. Nechýba Scarlett, nechýba taktiež aj Chicoin, ktorý sa zapája, nechýba ani Fight, ktorý sa tlačí dopred bránkového priestoru. No to, co vie, teraz prerušujú hru, asi nemali puk pod úplne dobrým dohľadom, no a následne si trošku skočili do vlasov Bodak s Vedmanom. Rovnako, Banská Bystrica 6. najlepšia, Michalovce 5. najlepšie, takže dá sa povedať v každom tom jednom fragmente hry o malinké percentičko. Na tom lepšie líšky zatiaľ v tejto sezóne a práve to je ten rozdiel toho jedného bodu, ktorý je medzi týmito dvomi celkami. Teraz to ale zahrali Barani veľmi nápadito cez hybridný icing a do celku solidnej šance. Julien Žumka, ten si poprvý raz shutout pripísal po poslednom zápase na ľade Nových Zámkov. Teraz ale náznak prečíslenie na strane Banskobystričanu a v početom oslabení sa dostali do vyloženej príležitosti domáci Barani. No ale pozor preto, lebo teraz strelecké zakončenie od modrej čiary. Nevyzeralo to tak, že bolo niekým tečované, ale akoby bolo niečím zaskočený v rámci tejto situácie Julien Žumka. Poďme sa na to pozrieť ešte raz, samozrejme základom vyhraté vádzovanie. Ja neviem, čo bol úplne problém teraz na strane Juliana Žumku, preto lebo tá strela od Michalčina určite nebola nikým tečovaná. Maximálne možno clonil nejaký jeho spoluhráč, ale inak ani jeden barán nebol ani len drahé tej strely. Od Michalčina každopádne dobrá strela do horných partí brány, príklepom, prudká, všetko v poriadku. To je číslo okolo 71%. Naozaj nedobré. Teraz Michalovčania budú mať možnosť tie čísla ešte svojmu súperovi zhoršiť. Nastrelenie do predbránkového priestoru, tečované Kasparsom, Daugavinšom. Michalovce za 11 sekúnd dokázali využiť túto svoju početnú prevahu. Kaspars zapisuje svoj 6. gol v tejto sezóne. Leskovo. Leskovo to aktuálne líšky zvládli. Bolo ohľadom tejto presilovkovej súhry na strane HK Dupla, Ingema, Michalovce. Všetko v absolútnom poriadku. Vychýrený asistent Patrik Svitana zase raz potvrdil to, že on skrátka tie nahrávky Kasparsovi, Daugavinšovi a všeobecne svojim spoluhráčom posielať naozaj dokáže absolútne presne na čepelku. Kaspars veľmi nemal čo vymýšľať. Teraz ale Banskobystričania napriek tej silovosti svojho súpera pokračujú vo svojom tlaku. Kukuča. Michalčinovo nastrelenie, odrazený puk pred bránkovom priestore. Obrovská príležitosť a predsa len dotlačený puk za bránkovú čiaru Matthewom Boucherom. Že za Žumku, preto lebo ten puk za Žumkom už dávno bol veľmi dobrá aktivita Bojera, aj ten by si mal pripísať asistenciu svoju 13. v tejto sezóne. Uvidíme, či to bude pripísané Michalčinovi, alebo to bude iba gól dua Boyer-Boucher. Každopádne Banská Bystrica po druhýkrát v dnešnom stretnutí ide do vedenia. V tejto chvíli Barani vedú 2-1. Skončí trojbodovo pre Banskú Bystricu, tak to bude druhá prehra Michaloviec vonku v tejto sezóne a zároveň druhá prehra s Banskou Bystricou. Nepriateľná situácia, ale Banskú Bystričania to chcú zariadiť cez Fajta. Ešte odrazený puk, Vedman príležitosti po strele Edemsa. Presne, ešte pokračuje na puku Boucher. Boucher opäť cez modrú čiaru, pekná výmena puku. Prihrávka do predbrankového priestoru, šanca Kukuču. Ďalšia dorážka Banskou Bystričanov. Lieta to teraz okolo svätyne Juliana Žumku, ale zatiaľ stále stavu 2-1 v platnosti. Boyer by to chcel zmeniť, padá na ľadovú plochu, bol faulovaný. Michalovce pôjdu do oslabenia. Do bezpečia ale puk v tejto situácii neposlal, ale teraz ho Michalovčania majú pod kontrolou a je tu možno aj snaha poslať svoje farby do brejku. Príležitosť Michalovčanov, časovaná prihrávka práve na Vašaša od Rockwooda. Čo v tomto čase treba robiť? Poslať to do pásma útočného a striedať, to je základ. Hrachovinu zo strehu hula. No a v predbránkovom priestore obrovská príležitosť, ktorá sa zjavila z ničoho nič pred Marekom Valachom. Zase raz zaparkovaný Michalovčania, konkrétne Kabáč, ale už iba 10 sekúnd do konca riadnej hracej doby. Musia to hostia skúšať priamo na bránu, aj to skúsili, ale iba do blokov a v tejto chvíli Banská Bystrica síce gól do prázdnej brány určite nedá, ale získa na domácom ľade 3 body. Zaznel nám záverečný klaxon, ktorý nám oznamuje koniec dnešného duelu 15. kola hokejovej typoz extraligy medzi týmami HC Molakobet, Banská Bystrica, HK Dukla, Ingema, Michalovce. A napokon, po tretinách 1-0, 1-1 a 0-0 sa z víťazstva a z trojbodového zisku v dnešnom dueli tešia domáci Barani.